Tak čaute ľudia, dnes je tu deň 13, čo vytváram hru ako maturitný projekt. Čiže dnes som sa chcel pozrieť na systém saveovania. Tak som napísal pár verzií kódu a docielil som toho, že pomocou kláves na klávesnici sa mi hra dokáže uložiť a načítať teda konkrétne predmety v inventári. Ukážem príklad. Zoberiem palicu, hru savenem, palicu vyhodím z inventára a keď ju znova načítam, tak ju mám znova v inventári. Toto isté som vyskúšal aj s otočeným predmetom, aby som zistil, či to správne funguje. Takto vyzerá súbor, ktorý sa mi uložil do počítača. Každý predmet má svoje IDčko, svoju súradnicovú pozíciu, počet, koľko ich je v staku a informáciu, či je otočený alebo nie. Pre zaujímavosť môžem skúsiť pridať počet palíc na 3 a keď to uložím a znovu hru načítam, tak mám presne 3 palice. Takto sme trochu odčítovali systém. Zajtra by som sa chcel pozrieť konečne na niečo iné ako ten inventár. A to konkrétne na tip z komentára, aby som spravil pooling systém pre palice. Takto ušetríme trochu výkonu, ale o tom viacej zajtra. Dovtedy sa majte krásne. Čaute.